Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je, podle programu to jistě víte, bývalý předseda Nejvyššího soudu Slovenské republiky, poslanec, ministr, kandidát na prezidenta v příštích prezidentských volbách na Slovensku, pan doktor Štefan Harabín. Pane Harabíne, přeji vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Pozdravujem vás, dobrý večer a i všetkých poslucháčov Rádia Beta. Tak pane doktore, blíží se vám, já vím, že nekandidujete, ale blíží se vám předčasné volby a já jsem si přečet na českém mainstreamu, že na Slovensku zavládla panika, protože prý posiluje Ficův smer a že prý se Fico hodlá mstít. Tak jak to vlastně je? No, panika ultraliberálov je opodstatněná. Doslova by som povedal, že tam panuje totální strach. Hmm. Totální strach nie je z toho, že by Fico mohl prísť k moci, čo je vysoko pravdepodobné, ale panika z toho, že budú sa títo momentálni držitelia moci a ich vystrčené figuríny v justičných zložkách, ktoré doteraz počas troch rokoch vyše postupovali evidentne nezákonne, neústavne. Dokonca mnohí vyšetrovatelia, aj prokurátori špeciálnej prokuratúry, aj špecializovaného trestného súdu v mene štátu páchali trestnú činnosť. Tak preto šíria lži informačné, že Fico sa chystá všetkých zatvárať. Nie, nikto zatváraný nebude nezákonným spôsobom, ani Fico také nehlása. Fico len hovorí, že budú justičné zložky odpolitizované, vrátane policajných zložiek. A že majú strach, môžem to potvrdiť teda v rovine opodstatnenosti tohto strachu, pretože ako prezidentský kandidát nevynechám ani jednu možnosť na stretnutie s občanmi a v podstate od stredy, piatku, soboty, nedele som na stretnutiach s ľuďmi a tie preferencie, ktoré mainstream akože uverejňuje na adresu Smeru, sú oveľa vyššie. Oni pripúšťajú, že bude mať Smer 21%, to už akože hrozivo zvyšuje svoje percenta. Ja tvrdím, že Smer podľa toho, čo hovoria ľudia a aká je nespokojnosť so všetkými týmito krokmi, vrátane znižovania životnej úrovne obyvateľstva, vrátane krokov viažúcich sa na COVID, vrátanie protiruských sankcií sú takého charakteru, že priamo navyšujú percenta Smeru. No a sme tento týždeň, respektíve záver týždňa, zaznamenali aktivity policajného zboru cez vyšetrovateľa NAKY a špeciálneho prokurátora, ktorí zadržali bývalého policajného prezidenta Gašpara. Nakoniec ho pustili zo zadržania a prokurátor špeciálny ani nedal návrh na vzatie do väzby. To svedčí o jasnom spolitizovaní týchto inštitúcií, pretože ide o akože skutok, z ktorého obvinili Gašpara z dávneho obdobia, čiže keď už mali takéto opodstatnené dôvody, aspoň to tvrdia, títo aktéri, tak mali dávno začať trestné stíhanie. Ale oni samozrejme
to načasovali teraz, tesne pred voľbami. A v tomto smere sú aj aktivity samotného špecializovaného trestného súdu, kedy dávajú mnohé trestné kauzy na pojednávanie až do 30. septembra majú naplánované pojednávania. Hoci vieme, že august, júl, august a aj september na súdoch je justičné obdobie prázdne. Áno, čiže áno, je to áno. Atypické. Tak táto situácia, hovorím, že vyvrcholila opätovným zadržaním Gašpara, hoci aj vo vzťahu k nemu, pokiaľ išlo predchádzajúce trestné stíhanie, boli rozhodnutia ústavného súdu, ktorých je okolo 22 na adresu špecializovaného trestného súdu, ako sa porušuje trestný poriadok a takisto základné ľudské práva v rámci týchto procesov. A to konštatoval ústavný súd. To znamená, že takže na úvod toľko. No. Slováci mají na rozdíl od nás naději, že by se spolitizovaná justice zlepšila a soudila by podle práva, ne podle politického zadání, protože tady u nás máme tu justici spolitizovanou stejně jako policajti, snad ještě víc než vy. Já tvrdím jednu věc a jsem v tom konzistentní. Ešte keď som bol prvýkrát predsedom najvyššieho súdu a už lepší mal aktivity na zriadovanie špeciálneho súdu ako inštitúcie boja proti korupcii, bol som zásadne proti tomu, pretože ide o rozdelenie justície v zmysle dávnych historických aktivít Hitlera, ktorý kopíroval Mussoliniho a zaviedol do ich justičného systému pred druhou svetovou vojnou po oslobodení Dimitrova špeciálny súd a doslova konštatoval, že je nemožné ovládať 36 000 sudcov v Nemecku, ktorí budú podľa nacistickej ideológie rozhodovať, ale že 36 sudcov bude možné. No a na tento súd potom personálne dosadil svoje bábky, po česky loutky, ktorých držal za kompromaty. Mm. Či už išlo o nejaké sexuálne deviácie homosexuálov, korupčníkov, rôzne milenecké trojuholníky, no a charakterovo vydierateľní ľudí. A v tom zmysle sa zriadil špecializovaný súd na Slovensku. Ja som vtedy hovoril, že nezriadím odvolávacie senáty, tak nakoniec vtedy, hoci som vyhral voľby na nové obdobie predsedu najvyššieho súdu, ústavný súd cestou Lipšica Mazáka, aj v spolupráci s vtedajším Šusterom zrušili moju voľbu a 2005 zaviedli do systému tento špecializovaný súd, aj špecializovanú prokuratúru, no a v tomto poslednom trojročnom období sa ukazuje, na akej platforme táto zložka funguje. Že teda vyhovuje politickým požiadavkám momentálnych držiteľov moci a snaží sa zatvárať opozičných politikov aj na podklade vykonštruovaných procesov založených vypovedí jedného kajúcníka, hej, ktorý má tiež úplatky a dostal na špeciálnom súde a cez dohody o vine a treste podmienečný trest, hoci ide o 100 000-ové úplatky. A ten istý špeciálny súd predtým za bedničku vína, hej, banány, brazilskú kávu, 20-eurové úplatky dával 5-ročné nepodmienečné tresty. A teraz v poslednom období ten istý súd za 100 000-ové úplatky, hej, začal dávať tým kajúcnikom, ktorí opozičných politikov usvedčujú, hovorím, v úvodzovkách z úplatkov tresty podmienečné. To znamená, takže jestli tomu dobře rozumím. Ja systémovo hovorím, že
poriadok v justícii a odpolitizovaná justícia môže byť len vtedy, keď špeciálny súd a špeciálna prokuratúra, ktoré sídla v jednej budove, budú nie že len zrušené, ale budú aj budovy zbúrané a pozemky bude treba zasypať vápnom ako čierna škvrna na slovenskej justícii. A to isté bude treba urobiť aj v policajnom zbore, kde sa zruší politický útvar NAKA, zvaný. Áno, áno, vy máte NAKU, my máme NCOZ. A jsou to samozřejmě... V žádném případě to nebude možné v budoucnosti odpolitizovat personálním, by som povedal, personálnou úpravou členov týchto zložek. Nie, tyto zložky musí být zrušené, protože jsou neústavné. Neústavné jsou aj v tom rozmere, že tam sudcovia majú o jeden násobok vyšší plat, predtým mali dokonca 6 násobne vyšší plat, čo je diskriminácia voči ostatným súdom, pretože sudcovia na ostatných súdov robia oveľa viacej, rýchlejšie a kvalitnejšie, čiže oni sú diskriminovaní za tento plat. A navyše sa sprítomnilo krivenie a trestné konanie sa stalo nástrojom na likvidáciu opozičných politikov alebo kritikov režimu. Áno, je áno, tu áno. Presne tá istá situácia ako v Bulharsku a Bulharský ústavný súd už zrušil aj špeciálny súd, aj špeciálnu prokuratúru. Pretože ty si tady jasne a krásne vysvetlil, že tyhle ty speciální prokuratúry nebo u nás státní zástupci nebo zastupitelství, takže to přesně kopírovalo v podstatě nacistický zákonodárství. Evidentně, to jsou fašistické zložky. Fašistické, nacistické zložky. Veď v Taliansku po druhé světové vojně sladom na těto isté negativné zkušenosti dali do ústavy zákaz specializovaných súdov a špeciálnych justičných zložek celkovo. Lebo aj na našom špeciálnom súde. Veď na špeciálnom súde je predseda Hrubala. Hej? Narkoman a alkoholik, ktorého dvakrát omameného za motorovým vozidlom prichytili. Teraz vyplával na povrch deviačný vzťah medzi novinárkou Todovou a sudkyňou Záleskou, ktorá v otvorených kauzách napríklad hovorila na politickú objednávku, že obžalovaný terajší advokát, to je svinia, treba ho zavrieť. A keď dostala spis na stol, tak a bola namietaná, povedala, že ona zaujatá nie je. Hoci dopredu povedala opáchateľovi, že je to svinia. A najvyšší súd, teda odvolačka na špecializovaný, odobrila, že ona je zákonnou sudkyňou. No a táto sudkyňa napríklad rozhodla o väzbe Lučanského, ktorý, dá sa povedať, s pravdepodobnosťou rovnajúcou sa istote bol zavraždený, alebo brala bezdôvodne ľudí do väzby. Predtým aj policajný prezident Gašpar bol napríklad vo väzbe nezákonne. No, ďalších tam máme sudcov na špecializovanom súde. Sudca Klemanič, ktorý keď sa tvoril Lipšicom špeciálny súd, bol disciplinárne stíhaný za alkohol a bol by zlečený z talára, ale sa rozhodol ísť na špeciálny súd a Lipšic ho prikryl. Máme tam sudcu Piknu, ktorý otvorenie bez začatia trestného stíhania za trestný čin hanobenia národa v mojom prípade, hoci nebolo začaté trestné stíhanie pre tento skutok. Nariadil napríklad mne domovú prehľadku. Čo chcem tým povedať? Že taký istý vydierateľný sudcovia, až na malé výnimky na špecializovanom súde, sú, akí boli v Hitlerovom špeciálnom súde pred druhou svetovou vojnou. Lebo toto je systémová vec, ktorá
v právnom štáte nemôže byť. No tak já jsem tam viděl, on, u nás je to podobné, ale já jsem tam, pane doktore, viděl i záznamy, jak šel politik položit květiny k pomníku osvoboditelů Slovenska, tedy 9. května, a policejní jednotky v civilu mu tam zkrátka nepustili. No nepustili ma tam, hoci ano, to išlo o pietné miesto, o cintorín. A bylo ale to veřejné. Ja som sa predral, rozumiete? Ja som to videl, vy ste museli okolo, ale kde to sme? Na tých policajtov len pozrel a hovorím, páchate trestnú činnosť. Cintorín nie je možné prenajať ukronacistom. Tak ma potom samozrejme pustili, ale má tam jeden ukronacista, aktivistický mimovládkar, hej, atakoval a branil mi v pohybe, aby som mohol tie kvety ísť položiť. A ja som podal na neho trestné oznámenie, že zneužil pravomoc verejného činiteľa, lebo nezabránil páchaniu trestnej činnosti na mieste. A nekoná sa. Nekoná sa, že nič nespáchal tento policajt. Toto sú tak zjavné prípady, že my, keď chceme napraviť do budúcnosti systém, ja tvrdím, že budeme musieť prijať zákon o revízii rozhodnutí tohto špecializovaného trestného súdu. Niečo na obdobu rehabilitačného zákona, čo bol prijatý v 90. rokov. Lebo hovorím, zavedením aj inštitútu dohody o vine a treste sa zaviedlo v prvej etape kupčenie akože s vrahmi, hej, že vodič mafiána a vraha usvedčoval, hej, takto, že hlavný mafián usvedčoval svojho vodiča, hej, hoci on len odpratával mŕtvoly a ten kajúcnik, hlavný vrah, dostal podmienku alebo krátky trest a vodič jeho dostal vysoký trest. Ale to boli viaceré také prípady. To som mal v spisok, to som videl. A vôbec systém dohody o vine a treste, aby som to aj pre vašich poslucháčov popísal, na čom je postavený, tak to vysvetlím, hej, jadrným spôsobom, prečo to nemôže byť. Poprvé, štát prostredníctvom policajtov objasňuje, odhaľuje trestnú činnosť. Hej. Prostredníctvom prokuratúry, ktorá koná v mene štátu, sa procesným zákonným spôsobom zabezpečujú dôkazy. A štát, respektíve súd, v mene štátu ukladá trest. Ale tu štát spáchateľom trestnej činnosti kupčí. Čiže je likvidovaná suverenita štátu. Štát dojednáva s konkrétnymi páchateľmi aj vydieračským spôsobom. Usvedčíš nám toho, to je jedno, že si tam nebol páchateľ, ale my máme na teba to a to, hej, ty máš milenku, žena to nevie, no tak keď nám neusvedčíš toho, tak povieme to žene, tvojim deťom, rodine a si zlikvidovaný. To chcem povedať, že americký inštitút dohody a vine a treste legislatívnym spôsobom umožňuje štátu páchať trestnú činnosť vydierania a nátlaku na jednotlivé osoby, ktoré si oni vytupujú, aby mali umelých simulovaných svedkov. Toto nemá nič spoločné s právom, so spravodlivosťou. A ešte raz hovorím, že to hanebným spôsobom likviduje suverenitu štátu na ochranu občanov, objasnenie páchateľa, postavenie pre súd a súd ako reprezentant štátu uloží páchateľovi trest, nie kupči s ním. Áno, tohleto je u nás taky zavedený teďka, je to samozrejme, je to správne. Tak to aj v Česku môžu byť také prípady, to len povypláva ešte na povrch. Áno, ale ja bych sa vrátil ešte k tomu vašemu, k tomu vašemu bránení, k tomu pana památníku. Ten člověk, já jsem to tam viděl, já jsem to video pozorně sledoval, ten člověk, který vám bránil tam jít, to nebyl policajt, to byl aktivista? Nie, to byl aktivista, ale policajt tam
bol veliteľom toho kordonu policajného, ktorý bol prenajatý štátom na ochranu ukronacistov s tým, že oni na 9. maja si objednali tento priestor. Tak je, to je prvýkrát asi na svete, že by cintorín si objednala nejaká skupina na meeting politický. A štát prostredníctvom policajnej jednotky ich tam chránil a ten policaj, ktorý tomu velil, videl, že na mne je páchaná trestná činnosť, áno, áno, a nezasiahol. No to je taký stav, že aby som to neprávnym spôsobom justične vysvetlil. Budete sedieť, alebo vaša dcera bude sedieť na lavičke a bude ju páchateľ znásilňovať, vedľa bude policajt a povie, nezabraním trestnému činu znásilnenia, lebo ten páchateľ si prenajal lavičku. To sú také absurdity. Áno, a áno. NAKA jeho odmietla trestne stíhať aj inšpekcia policajná. Policajná inšpekcia. Čiže priamo podporuje páchanie trestnej činnosti, priamo prenosu. Áno, áno. To prenašala aj maďarská televízia, aj ruská televízia, to video, ktoré ste teraz tu spomínali. No, mne to bylo, opravdu jsem si říkal, to není možný, jak ten policajt, já jsem si to je policajt, jak ten policajt v podstatě brání. To bol major nějaký. A už já nevím, ako sa volá, lebo já jsem bol na výsluh jako poškodený. Odmietli ho trestne stíhať. To je neskutečné. Bo on zneužíval pravomoc verejného činiteľa, lebo má povinnosť, on má povinnosť zákonu zabrániť páchaniu trestnej činnosti, ktorá bola pred celým Slovenskom páchania verejne. Ale tak, už ten samý... Taký je justičný systém na Slovensku momentálne. Pane doktore, ale už jenom ten systém, jak si někdo může pronajmout pietní místo. To je naprosto nepochopitelné. To nemáme zaznamenaný na planete Zem, taký prípad určite ani na Hornej Volte. To no, som presvedčený. Přesně tak, to je... Ale ani tu nie je to v zmysle právneho poriadku, ale aby sa vyvinili, my sme ochraňovali ukronacistom, ktorí odmietli normálnym civilistom dať kvety na Slavín ako prejav vďaky padlým vojakom Červenej armády, ktorí nie že oslobodili Československo, ale aj zachránili slovenský a český národ. A ja som nemohol ísť dať kvety normálnym spôsobom. A nielen ja. Aj protifašistických bojovníkov tam nepustili v to inkriminované obdobie. Nepustili ich. Ja som sa predral. A policajti sa zlákali. To je, ano, vy ste tam šel nejakú okolo a dostal sa se tam, to bolo také vidieť. Ja som cez kordom išiel. A roztvoril sa kordom od strachu. Teda to je... Opravdu... Sila presvedčenia. Sila pravdy. Pane Hrabine, vysvětlete, kam jsme se to obě ty země, které jsme byli desetiletí společné, kam se to posunulo? Vždyť mně to připadá, že to je absurdistán, že to není normální, že se snad musím probudit ze zlého snu. To by nikto nepovedal například před 30 roky. No, toto je otvorený nástup hitlerismu a nacizmu, fašismu. Aj vo východnej Európe, nielen v západnej Európe, alebo nielen na Ukrajine. Však všetci vieme, že Ukrajina je nástroj. Hej? Veď v podstate na Ukrajine sa sprítomnili všetky nacistické symboly, hakové kríže, a oni sa tým ani netajá. Čiže Rusko a Putinov režim vedú, alebo pokračujú prerušenej vlasteneckej vojne proti nacizmu a Hitlerizmu. Áno, áno, áno. A presne podľa toho znení postupimské dohody. No, veď presne tak. Evidentne v súlade s medzinárodným právom. Áno. Článok 51 použil Putin. A tam sú ešte články 75, 76 OSN, ktoré jasne hovoria, že na území porazených štátov veľmocí, ktoré zvíťazili v druhej svetovej vojne, vrátane Sovietskeho zväzu,
a jeho právnym nástupcom je Ruská federácia, majú právo likvidovať a zničiť nacizmus a fašizmus na všetkých štátoch porazených. Čiže to sú všetko pobaltské štáty, Polsko, Slovensko, Česko, Rumunsko, Bulharsko, Maďarsko, Rakúsko, aj Nemecko. Áno, áno, aj Nemecko. Další by mě zajímal postoj. U nás pořád neustále vlajou na státních budovách, to znamená budovách, které jsou symbolem české státnosti, Národní muzeum, Národní divadlo a podobně, vlajou ty ukrajinské vlajky. Naši posluchači mi volají, že jedna paní mi volala do vysílání, že jezdí po celé Evropě služebně, ale nikde ty ukrajinské vlajky nevisí. V Německu nikde po Evropě nejsou, jenom v České republice. Já se ptám, visí ty ukrajinské vlajky na každý radnici, na každém, kde to jenom vůbec možné je, i na Slovensku? Na mnohých štátních budovách je, a bolo to aj pred prezidentským palácom. Hej. Toto, čo hovoríte, je určite v rozpore s českou legislatívou. To som presvedčený. Ja nemusím ju ani študovať. Takisto je to v rozpore s našou legislatívou. Dokonca Čaputová si dala pred prezidentský palác, hej, LGBTI zástavu. Hej. Však to je ideológia kastrácie. Áno, áno. A ona v rozpore s platným právnym stavom úmyselne porušuje ústavu. Ja sa čudujem našim opozičným poslancom, ej, podľa našeho právneho stavu by mali pripraviť obžalobu, dať do parlamentu, lebo taký je režim právny, a parlament by mal rozhodovať, ej, o podaní obžaloby na ústavný súd na Čaputovú, ej, za úmyselné porušovanie ústavy. A neurobili to opoziční politici. To je iná vec, že v parlamente by nemali dostatok hlasov, ale mali to urobiť, ano, aby demonstrovali, ano, to, čo táto osoba robí. Hej. Nakoniec ešte bude môcť byť trestne stíhaná, skončí funkčné obdobie a v parlamente bude dostatok 90 hlasov na to treba, bude podaná obžaloba na ústavný súd, lebo taký máme režim. Čiže nielen ukrajinské zástavy. Ombudsman, hej, je úrad štátny. A tam takisto okrem ukrajinskej zástavy visí kedykoľvek pri pochodoch aj LGBTI kastračná zástava. To je totéž, ako sa trestají lidi, ja si se ptám, jestli to je taky na Slovensku, ale je to na Slovensku, ja som si přečetl a videl som video, jak tam jedna mladá dáma pomočila, zapálila Korán a tak jsem se dočetl, že ona dostala asi 2 roky na tvrdo. Tak Ježíši Kriste, jaký trestný čin spáchala? No, presne hovoríte. Je to práve, hej, prípad na porovnanie, aký platí, hej, dvojkilometrový meter rozdielný na tú istú právnu a skutkovú situáciu. To svedčí o tom, že justičný systém nefunguje, respektíve je totálne spolitizovaný a to ešte nacistickým smerom. Navíc vlajka LGBT není žiadnym medzinárodným úřadem nebo organizací uznán ako legitimní vlajka. To je to samé, ako by si tam dal vlajku niekto Slovanu Bratislava. My máme ústavu, máme určitú ideológiu založenú na tradícii a kresťanských hodnotách. Máme rodinu ako základný zväzok. A nie žiadne LGBTI, deviačné, homosexuálne, pedofilné, kanibalistické a nejaké iné deviácie. No, víte, pane doktore, u nás tady v sobotu byla ta Prague Pride, ten pochod. Náš mainstream napsal, že tam na tom průvodu se zúčastnilo 60 tisíc lidí. Tak ono je v první řadě zajímavé, když se konají protistátní, protivládní demonstrace, tak ty počty tým mainstream zásadně snižuje, ale na druhé straně zase zásadním způsobem navyšuje. To pak je to úplně jedno, kolik tam bylo lidí. Ale jak to, že jsem tam viděl fotky chlapů v tom průvodě s holou řití,
nebyly vidět, nebyly ty fotky, já jsem to tam neviděl, jestli tam byl přenos, nebo to já tam nebyl samozřejmě, ale viděl jsem jenom fotky a oni tam chodili s holou řití. Neviděl jsem je zepředu. Pane doktore, v každé civilizované zemi by se takovýto člověk měl policejně zastavit, zatknout pro pobuřování a veřejné pohoršení. Jak je možné, vás, že se to neděje? U nás, přesně jako hovoríte, existuje osobitný trestný čin výtržnictva. Ano, ano. A ten pokrývá skutkovo trestnú zodpovednosť za takéto správanie. Takže aj vaše justičné zložky, vrátane policajtov, nekonajú pri zjavnom verejnom páchaní trestnej činnosti. V minulosti, keď sa prešiel nejaký holý chlap, alebo aj žena po parku, kde ani nebolo toľko ľudí, bol okamžite trestne stíhaný za výtržníctvo. A samozrejme, že bol aj zatknutý, pretože taký človek určite má určité psychické nedostatky, tak aby sa mu zabránilo páchaniu ďalšej trestnej činnosti podľa intenzity príčetnosti. Buď bol vzatý do väzby, keď bola aspoň nejaká znížená príčetnosť, alebo potom bol poslaný do ústavu. Na podklade rozhodnutia súdu. No. Takže do akej miery, do akej intenzity sa ideológia LGBTI, ktorá má konkrétne prejavy v rozpore s platným právnym stavom a trestným zákonom, nepostihuje. To za chvíľu, rozumiete, aj u nás, si zoberte, vypukol tento totálny škandál, že sudkyňa Záleská obcuje s redaktorkou Todovou, áno, ja som taký tieto. A ktorej vynášala informácie a generálny prokurátor nenavrhol ju vzať do väzby. Keby som bol generálny prokurátor, tak si zoberiem všetky trestné kauzy, ktoré robila Pamela Záleská a články, ktoré denník N, kde je Todová, písali o týchto veciach a mám zmafované vynášanie veci z trestného spisu, čo je trestný čin zneužitia pravomoci verejného činiteľa. A nič sa nedeje. Nie. A ja som prekvapený aj reakciou opozičných politikov, ktorí hovoria, no ale však dobre, nič, my sa nebudeme miešať do ich súkromného vzťahu. Dve deviačné lesbičky produkujú verejne tento svoj vzťah, ale že nie je v poriadku opoziční politici. Toto, že takto v takomto vzťahu sú, to je akože v poriadku, to treba tolerovať, to je ich vec. No ale ja sa pýtam, či títo opoziční politici ako budú reagovať o 2-3 roky, keď učiteľ školy nejakého 10-ročného žiaka bude v škole pedofilne zneužívať. Či povedie, alebo przniť. Či povedia, no ale však to je v poriadku, lebo pedofilia, ju treba tolerovať. A budú napadať iba to, že učiteľ pochybil, lebo v škole to robil s týmto žiakom cez pracovnú dobu. Čiže ten alibistický postoj aj opozičných politikov k týmto sexuálnym zvrátenostiam nás môže doviesť a asi aj vás, lebo aj tam sú tendencie, akože tolerovať pedofiliu. No, tak likvidujme si mladú generáciu a trestnoprávne to nepostihujme. Tady u toho prípadu té soudkyně a té novinářky, tak ať si dělají v soukromí, co chtějí, ale tady je mnohem horší, podle mého názoru, to vynášení těch živých spisů. Tvrdím, že deviačné vzťahy musí být pokryté trestným zákonom, tak, ako to bolo. V Rusku Putin presadil prijatie v Dume zákona o zákaze propagácie a tak ďalej. Áno, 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 áno. Zákaz propagácie, to je tá. A keď to robia na verejnosti a tak ďalej, tak je to trestná činnosť. Ale navíc ešte to bolo pred rokom 89.
Ona jí dávala informace se živých spisů, jsem se dočetl. No to je, to je ještě, to je v podstatě trestný čin jako hrom. Mazak povedal, že to je rodinný vzťah. Já jsem byl včera v Infovojne, já jsem toto rozoberal, tak narýchlo teraz zvolali súdnu radu a rokujú ešte teraz, hej, aj o tomto probléme, hej, a predvolali si Zálesku na súdnu radu, pretože táto kauza, to je škandál ako na Slovensku, ktorý skutočne nemá obdobu čo do intenzity škandálu posledných 10 rokov a určite to v budúcnosti najmenej 5 rokov bude zamestnávať verejnosť v rovine najväčšieho škandálu. A teďka ještě pojďme dál, pane doktore. Tady se začíná prosazovat to, co už platí třeba uzákoněné to ve Velké Británii a začíná se to šířit jako nezadržitelná lavina evropským kontinentem. Otevírají se taková ta Overtonova okna s tím, že ve Velké Británii je uzákoněno, že děti od 12 let věku mohou bez souhlasu rodičů požádat o změnu pohlaví. To znamená nezvratnou změnu pohlaví, buď chemickou cestou, anebo tedy kastrací a přeoperováním. Od 12 let. Pokud by se ti rodiče, pane doktore, snažili těm dětem bránit tomto, byli by trestáni i vězením a odebráním dítěte. No tak mi řekněte, dítě není ve 12 letech vůbec, zaprvé není pretrestně odpovědné, není na duševně vyspělé. Kam se to svět řítí? A já se obávám, aby to nepřišlo i k nám a k vám. Správně sa obávate, pretože toto je práve súčasť ideológie LGBTI, hej, ktorá je obsahovým základom istanbulského dohovoru. To je tá ich anglosaská civilizácia, ktorá prijala program Švábovho svetového poriadku v intenciách znižovania populácie, aj cez iné nástroje, hej, ubrať zdravotnú starostlivosť, vychovávať idiotov v škole, respektíve nesmú dostať adekvátne vzdelanie. No a jedným z tým ďalších nástrojov je narkomania, hej, ako alkoholizmus a tiež aj favorizácia LGBT, teda LGBTI vzťahov homosexuálnych, z ktorých sa nerodia deti. Čiže ja to nazývam, to je ideológia kastrácie. Hej? A takisto aj neprirodzené zmeny pohlavia. Hej? Transgender ideológia, to je všetko v tomto. Takže pokiaľ hej, spoločnosť aj u vás, aj u nás a vôbec vo východnej Európe si neuvedomí tieto zhubné procesy a nepostaví sa proti týmto zvrátenostám, no, tak oni to budú legislatívne samozrejme presadzovať a tlačiť. Ale a toto odmietol samozrejme na území Ruska Putinov a preto okrem iných dôvodov samozrejme bezpečnostným tlačením NATO na hranicu Ruska, aj toto je dôvodom totálnej živej antikampane, teda kampane rusofobnej proti Rusku, slovanskej civilizácie, proti rodine, hej, a robia informačným polom z Putina netvora, diktátora a divocha a tak ďalej. Tady u nás navrhovali, a zase je to takové to Overtonovo okno, lidovci navrhovali, že by se mělo začít jednat o tom, že by se měl snížit věk pro voliče do všech volených orgánů, to znamená i do parlamentu, to do sněmovny i senátu, nejenom do krajů a obcí, na 16 let. Já jsem říkal, no tak tedy ti lidovci, nebo ti, co to prosazují, oni se o to berou i piráti naši.
tak ti lidé si neuvědomují, jak jsou, jaký říkají paradoxy. Tak ten člověk v 16 letech si nesmí dát podle zákona ani pivo. Ani pivo, protože to až od 18. Ale má právo, jo, to pivo si nesmí dát, protože není dostatečně vyspělý, ale má právo spolurozhodovat o osudu z celé země. Nemáte u vás taky takovéhle nesmyslné, šílené nápady? No, tyto tendencie samozřejmě jsou. A u koho jsou? No, jsou u ultraliberálů, kteří právě presadzují LGBTI ideologii. Samozřejmě. A to je zase zámer, lebo za tých 30 rokov sa vychovala, už dá sa povedať, jedna nová generácia a pre odpor staršej generácie vo vzťahu k týmto zvrátenostiam potrebujú si vylepšiť politické krytie, predpokladajúc, že tí mladí, hej, od 16 do 18, ich všetky budú voliť. U nás znížili napríklad vek pre prijatie do policajného zboru, myslím, z 21 na 18 rokov. Viete, policajt, hej, je nositeľ štátnej moci a tam už musí ísť vyzretá osobnosť. Měla by. A tu právě v zmysle posilnenia svojich pozícií znížili tento vek. Ono je to u nás ještě jakože ospravedlňované tým, že znížili počet policajtov a policajti odchádzajú z policajného zboru. No odchádzajú mnohí policajti, poctiví, čestní, ktorí ako nechcú páchať trestnú činnosť v policajnej uniforme, tak odmietajú nezákonné rozkazy svojich veliteľov, ktoré sú politické, alebo hej, keď už to nevydržia, tak odchádzajú z policajného zboru a preto treba prijímať do policajného zboru hej, v podstate nedospelé osoby, hej, lebo ako však rozhodovať mene štátu, obviniť niekoho a tak ďalej, veď tam musí byť osoba vyzretá. Hej. Tak preto aj musí byť osobitná špeciálna príprava na policajta, vyšetrovateľa, prokurátora a sudcu. Viete, ten rozhodovacím procesom títo ľudia rozhodujú o základných ľudských právach. Áno, áno, presne tak. Tak ako ten 18-ročný, tak on nemá, hej, vypestovanú bariéru, hej, zodpovednosti, lebo ešte to nestihlo u neho prebehnúť, hej, vývojom. Okrem iného. Vrátíme sa zpátky k těm volbám nadcházejícím. Pane doktore, už jsme si tedy řekli, že Ficův Smer je favoritem voleb. To mi říkali nejenom vy, to mi říkali i naši přátelé posluchači ze Slovenska. Ale otázka zní, protože nedostane 51%, bude muset vytvořit s někým koalici. A teď je otázka, a to by mě moc zajímalo, s kým by mohl Ficův Smer utvořit vládní koalici, aby měli většinu? No, v těchto prieskumoch, které samozřejmě nejsou adekvátné a skôr jsou tiež nástrojom na vyvolávanie vyšších percent konkrétnym politickým stranám, které si dajú urobiť prieskum, z toho titulu sa im nedá celkom veriť, ale keď budeme z nich vychádzať v smere zodpovedania vašej otázky, tak podľa mojich odhadov a hovorím aj skúseností a informácií, ktoré mám v teréne, aj medzi mladými ľuďmi. Napríklad ja sa stretávam s mladými ľuďmi u nás na Slovensku a nestretol som sa s mladou generáciou, ktorá by podporovala LGBTI. A to nie je, že som bol len na východnom Slovensku, ktoré je konzervatívne, alebo len na Orave, ale aj na strednom Slovensku, v západnom Slovensku, na západnom Slovensku, na Liptove. Hej. No, chcem povedať, hej, že keď z toho mám dostatočnú sumu, hej, poznatkov, tak Smer bude mať cez 25%. No,
podľa preskumov akože progresivci, tí ultra liberáli, ano. Zvaní aj slnečkári, majú okolo 15%, potom hlas sa pohybuje už na úrovni padajúcej, ale dávajú mu do tých 10% ešte aj prieskumy. Hoci ja si myslím, že hlas bude mať problém sa preklopiť do parlamentu, lebo u nás je taká tradícia, že odštepenec od materskej strany, či už to bereme ešte 20 rokov dozadu, Klepač od KDH, a potom SNS sa rozdelila na matersku, takú našu SNS, potom Dzurindova SDKU sa rozpadla, potom aj HZDS na HZD, ani raz sa odštepenec nedostal. Akurát bola jedna výnimka v posledných voľbách, kde SMK Maďarska sa rozpadla na Most Híd. Ten sa dostal, ale tam to bolo, by som povedal, narušené táto tradícia tým, že tam sa spojili s OKS, dostal Tatár a bola tam tvrdá podpora Američanov, takže títo sa dostali. No, čo chcem povedať, že ja osobne si myslím, že keď hlas ako oštepenecká strana sa preklopí, tak podľa mňa nebude mať 10% ani, čo teraz ešte dávajú preskumy, ale môže, bude rád, keď sa vôbec preklopí a podľa mňa bude od 5 do 8. Ďalšou stranou tam je, ktorá akože nie je liberálna, to je strana Republika. Hej. Oni majú okolo 8%, no ale tam je ideologický problém, lebo tam majú Mazureka, ktorý odišiel od Kotlebu a ten verejne chválil Hitlera ešte možno 5-6 rokov dozadu a teraz aj po začatí operácie v Rusku ešte obhajoval ukro nacistov, čiže to je taký slovenský banderovec, že nejaká kooperácia a spolupráca Smeru s touto stranou, možno, že nejaká tichá koalícia, áno, ale neviem, no. Potom je tam SNS zjednotená, alebo znovu zjednotená aj s inými politickými subjektami a osobami. Pohybuje sa okolo 7%, čiže toto je racionálny a aj potenciálny koaličný partner Smeru. Hej. No a potom, keby sa ten hlas prekropil, tak, lebo aj tam sú nejaké racionálne síly v tom hlase, hoci Pellegrini ako šéf tej strany otvorenie podporuje aj migráciu, aj dodávky zbraní ukronacistom, hej, aj LGBTI, tak neviem, ako to nakoniec bude, ale možno, že tam by nejaké spoločné priesaky Smer s tým hlasom možno našiel, alebo aspoň s časťou hlasu, takže na tejto variante, alternatíve by mohol Fico postaviť vládu. Hej. Lebo potom sú ďalšie strany, kde teda Sulík má okolo 7%, to je takisto ultraliberál. Matovič má trojkoalíciu, čiže musí mať 7% a ten sa tak pohybuje medzi 6 a 7. No ale kto vie, s kým by išiel Matovič, pretože Sulík vylúčil, že by išiel s Matovičom do jednej koalície, že to nikdy neurobí. Potom ešte tam je strana KDH, ktorá je tiež na takej hranici, jej prieskumy sú pod 5 do 6% a Kolárová strana Sme rodina, ale tá tiež sa pohybuje na hraniciach pod 5 a do 6. A spomínal som KDH? Spomínal som áno, KDH. Áno, spomínal. A KDH je tiež tak, no. Takže ja si teda nemyslím. Záleží od toho. Potom sú tam ešte zbytky ako pravicových strán, Dzurindova s Bugárom, Hegerová, Demokratia, ale tí sa pohybujú okolo 1% na hranica, 1,5% zatiaľ. Jak je na tom Kotleba?
Zmir? Ne, jak je na tom, pane doktore, jak je na tom Kotleba? Ještě raz opakujem, z SNS, případně s hlasom, alebo polovicou hlasu. A může to být tiež takto, že to bude pol na pol, pokiaľ ide o možnosť tvorby vlády. Ano, to, že ano. Smer vyhrá voľby, to už dnes nespochybňujú ani úhlavní nepriatelia, teda ideologicky alebo programovo pravicové strany, teda ultraliberálne, to nespochybňujú. Ja ešte raz opakujem, že cez 25% bude mať. No tak záleží, hej, či budú mať 76 hlasov na postavenie vlády. Já jsem se taky ptal ještě, jak je na tom Marian Kotleba s tím LN, tou lidovou stranou. Ten osiluje tak, jako Dzurinda, jako Dzurinda na 1,5-2%. Takže to už je taky strana, která je... Víci, že nemusí dostat ani příspěvok od štátu, lebo tam je 3% limitová hranice. Jasně. Takže bude to tam ještě veselé, protože já se... Tam jsou tam ještě také národno-vlastenické strany, srdce, vlastenecký blok, nevím, ako tieto percentuálně, aj komunistická strana, tak komunistická strana sa pohybuje vždy okolo 1,5-2%, či to je pred volbami, po volbách, priebehu volebného, to je priebehu po volbách, hej. Neviem toto odhadnúť. Keby tam z tých vlasteneckých menších strán sa nejaká preklopila, tak potom by Fico nemal ako problémy postaviť vládu. No práve ja si myslím, že Fico by měl hrozný problém s tým Pellegrinim, pretože to je od nej odpadlý, že jo? Pellegrini byl ve Smeru. No veď práve. No a on tam reprezentoval ten prúd ultra... liberálny, áno, LGBTI, áno, áno, a hovorím, áno. No, tak to je strana typicky riadená americkou ambasádou. Hej. Čo povie americký ambasádor, to urobí. Takisto je aj Kolárová strana. Hej. Čo povie americký ambasádor, tak tá strana urobí to, a myslím si to ja aj o Matovičovej strane. Áno. Tak teď ešte by mě zajímala jedna vec. Co když se stane, to, co se stalo tady u nás, že se všechny ty strany spojí, u nás se spojily všechny strany proti ANO, teda tyhle ty ultraliberální, i když tam měli veliké názorové rozpory, tak se spojili a opravdu získali nakonec z 200členného sněmovny, z 200člené 108 poslanců. Nehrozí u vás, jestli ta matematika vůbec taková je, nehrozí něco podobného na Slovensku, že by se všichni spojili proti Smeru? Nie. Tu určitě nie. Tu bude skôr to, že buď sa jednému alebo druhému prúdu, hej, čiže ultraliberálnemu alebo antiultraliberálnemu, nejakou miernou väčšinou postaviť vládu, ale že by takýto stav, ako vy dokumentujete v Česku, tu určite nebude, pretože SNS určite nepôjde s ultraliberálmi, aspoň na podklade vyhlásení. To je vylúčená vec a oni majú tých 6%, no a Fico cez 25%, tak budú mať okolo 31-32 aj bez hlasu. Čiže keď sa spojí hlas s ultraliberálmi, Sulíkom, Kolárom a KDH-kmi, no tak budú mať možno len miernu väčšinu a úplne nestabilnú. V prvej etape možno dostane dôveru, ale taká vláda by sa, ako podľa mňa, rozsypala za jeden, za dva roky. To už by bolo veľa, dva roky. Tento stav tu nehrozí, lebo tu sú potom tie ministraničky Dzurindová s Bugárom, Hegerová, ale tie nemajú šancu. Dokonca už práve ultraliberáli vyzývajú tieto strany, aby sa vzdali, aby zbytočne možno aj 3-4% ultraliberálom neprepadlo. Ale tak zatiaľ Dzurinda je v tomto smere tvrdý, ten ako nechce sa vzdať, a Heger tiež nie, ale u Hegera tam je Nikolsonová, ktorá hovorí, že keď bude prieskum, posledný prieskum
pred 30. septembrom ešte možný, hej, z hľadiska realizácie podľa legislatívy a nebudú mať 3%, takže oni sa vzdajú a nepôjdu do voľby. Samozrejme, ale toto, aj keby tieto sa vzdali, podľa môjho názoru, tu hrozí to, čo som povedal. Hej. Buď patová situácia, alebo mierna väčšina Fica, hej, dajme tomu s časťou hlasu, s časťou strany Hlas a z SNS, a republika, tu je aj republika, hej, ktorá podľa mňa určite nepodporí ultraliberálov. Aspoň doteraz je to takto prezentované, že rozhodne nie. Dávajú sa do polohy ako národnej Uhry. Hovorím, tam je ten slabý článok Mazurek, hej, z Hitleroš. No tak Uhry, no ale Uhry, ktoré... asi s progresívcami nepôjdu. Takže oni toto nedosiahnu, čo v Česku sa stalo. Ultraliberálne. Ja věřím a doufám, že Slováci, slovenští voliči poznali, co je to zač, když si tam nechali v minulém volebním období, tedy v řádných volbách, nadspat ty ultraliberály, tak zjistili to sami na svých peněženkách a vůbec na svým životní úrovni. Tak já doufám, že se pochlapí a že je vypráskají tak, aby se to otočilo, včetně tedy, jak jste říkal, té justice a policie a všeho, protože to, co ty liberáli dělají, tak to je opravdu nacismus, fašismus. Zánik státu, zánik rodiny, zánik národa, je to jako evidentně. No, já si myslím, že, lebo aj keď sa ešte raz hovorím, pohybuje medzi tými ľuďmi, no je totálna nespokojnosť. Ľudia, ja použijem výraz, sú najedovaní, nechcem pejoratívny výraz použiť, že tu možno, keď by sa pustili cestou falšovania volie prostredníctvom sčítavania, lebo ESET sčítava hlasy, hej, tak bol najatý, taká je zmluva so štátom, takže jedine tie, ale aj tam neviem, či by teda nejak prerazili, pretože tu sa vytvárajú už také, by som povedal, občianske bloky a iniciatívy aj opozičných politických strán, paralelne sčítavanie hlasov prostredníctvom každá politická strana má vo volebnej komisii svojho človeka, alebo aj aktivista môže byť, no a tam sa dá prefotografovať zápisnica konečná z každého volebného miesta, okolo ktorých je 6600. No a keď si spočítajú, hej, a paralelne sčítajú, tak tam už aj ESET veľmi nebude mať nejak možnosť a robia sa v tomto smere aj nejaké elektronické mechanizmy. Viem, že syn Lučanského, Adam Lučanský, vypracováva nejaký takýto elektronický mechanizmus. Takže dúfam, že sa nepodarí dosiahnuť taká výslednica, aká je v Česku prostredníctvom falšovania hlasov. Ale reálne to hovorím aj po skúsenostiach, hovorím, sa stretávam s ľuďmi a s voličmi, aj s mladými. Tak. Len, viete, oni tu urobia tak, jak u vás urobili LGBTI meeting s tým, že mladých tam naženiu a to sú sršovské úderky, ktoré chodia po celom svete, z Prahy idú do Bratislavy, z Bratislavy do Viedne, do Berlína a vyvolávajú, hej, mediálnu bublinu, ako všetci mladí chcú LGBTI ideológiu. To nie je tak, to nie je reálny stav. A tá nespokojnosť obyvateľstva, hej, aj prostredníctvom znižovania životnej úrovne, veď tu vysoká inflácia hrozí, štvojnásobne vyššie ceny, energie a tak ďalej. No tak to... K tomu sa ale ešte dostaneme, pane doktore, pretože teďka máme po 9. hodině, no. My si dáme teď 4 hodinky do 4 na 9 přestávku, zůstaňte prosím připojený a vyvážení posluchači, a to nejenom z Česka, ale i ze Slovenska. Můžete... Nevypínám já teraz. Ne, nevypínejte, zůstaňte připojený.
Můžete psát, i už teď můžete psát dotazy na pana doktora Harabína na telefon 731 720 756. No a ve čtvrt na 9, až se znova uslyšíme s panem doktorem Harabínem, budete moci i volat přímo do vysílání. Tak teď si dáme tu, do těch čtvrt na 9 tu přestávku a pustíme si pár písniček. Dohodnuté. Dohodnuté, děkuju. Je po přestávce a já volám pana doktora Štefana Harabína. Slyšíme se, pane doktore? Ano, počúvám vás. Ještě jednou přeji dobrý večer. A ještě bych měl tady otázku. Dobrý večer, ještě raz. Před těma volbama. U nás tady máme šíleně drahé energie. Je to neustále omílané a vůbec šílené ceny. Jak to vypadá na Slovensku? Je také... Tam jsou tam vysoké ceny energií a je to předmětem předvolebních debat a kampaní? Samozřejmě, že je, opozícia na to poukazuje s tím narastom cien a i s vstupajúcou infláciou a úradnická vláda a ultraliberáli, ktorí boli doteraz 3,5 roka pri moci, to zamlčiavajú, ale zaujímavé v tejto spojitosti je, že ultraliberáli určitým spôsobom ohlasili, že treba siahnuť na dôchodky dôchodcom. To znamená, a v retorike asi takej propagandistickej, že majú vysoké dôchodky a poviem to vulgárne a nič nerobia a tak ďalej. A to už je záťaž pre spoločnosť. Čiže tá liberálna ideológia aj v tom smere je zrúdna, lebo sa snaží vyvolať vnútrogeneračný konflikt, hej, medzi deťmi, mladými, rodičmi, starými rodičmi. Ultraliberálna ideológia je zrúdna. Áno. No, takže, a to som už v podstate hovoril v predchádzajúcej časti, že práve tieto veci sú konkrétnym prejavom nespokojnosti a veľkej nespokojnosti. Keby som použil pejoratívny výraz, ľudia sú, no použijem tento výraz, nasratí. Totálne. Tak sa ospravedlňujem za ten výraz. Ale ono se, víte, neomlouvejte se, protože ono se to tímhletím slovem dá vyjádřit naprosto, naprosto přesně. Mám tady dotaz, já v češtině... Asi je... tak, že někdy len takým pejorativním výrazom vystihnete všechno. Přesně vás, tak, no. Ano, přesně tak. Tak tady dobrý večer přeji, pánové, zdravím i posluchače. Měl bych prosím otázku na pana doktora. Jak máme my, občané Slovenské republiky, postupovat? Budou-li parlamentní volby na Slovensku jakýmkoliv způsobem zmařeny? Například, pokud tato fašistická vláda zruší volby ve jménu nějaké nové pandémie, či například zavlečením Slovenska přes NATO do války proti Ruské federaci a vyhlášením válečného stavu, nebo přes false flag operaci, nebo jakýmkoliv jiným úskokem. Kdo může, nebo jak se může vyhlásit občanská neposlušnost, v případě jaké jiné kroky nám ještě zůstanou. Myslím, že ve světle spláchnutého referenda a jiných nezákonných a protiústavních kroků našeho státního aparátu nám už protesty absolutně nic nepomohou. Předem děkuji za odpověď. A PS, pane Kapale, držíme palce vaší pravnučce a prosím, řekněte vaší vnučce, že i na ní na Slovensku myslíme. S úctou Slavo Kiš z Komárna. Pane Kiši, děkuji, já to vnučce zavolám, bude mít určitě radost. Dneska máme úterý, zítra ve středu by měla jít pravnučka na tu operaci. Tak, pane doktore, co když nějakým způsobem... No, idem iz medias res. Článok 32 ústavy jasne hovorí právo občanov na odpor, keď zlyhávajú všetky ústavné inštitúcie, ktoré sú tu na to, aby
zabezpečili dodržovanie ústavy, zákonov. A keď zlyhávajú, tak je dané právo na odpor. Ja si myslím, že v tejto pozícii totálnej informačnej vojny, totálnej, vidíme na to na udalostiach na Ukrajine, ale na iných, aj na iných problémoch, ale tam zvlášť je to vypuklé. Rusi evidentne tú vojnu už vyhrali. O tom net ani najmenších pochybností. A teraz nebudem vychádzať z ruských médií, áno, aby to nevyznelo, že je to neobjektívne a predsa len je stranou v tomto konflikte. Treba vychádzať z vyjadrenia západnej tlače a tiež z vyjadrení aj jednotlivých, i keď bábkových reprezentantov štátov na západe, ale majú jednoznačne vypovedacú hodnotu o tom, že Rusi definitívne vyhrali. Hej. Len potrebujú to dokončiť v zmysle demilitarizácie a denacifikácie tohto priestoru Ukrajiny, hej, ktorý Ukrajina, to je umelý konštrukt štátu, to nie je štát. Hej. Oni to aj dokumentovali jasne tým, že Zelenský neriadi absolútne nič. Čiže to je v podstate len priestor, ktorý je momentálne ovládaný fašistickou, nacistickou chuntou a všetky riadiace procesy vychádzajú z americkej ambasády alebo priamo z Washingtonu. Zoberte si, váš prezident. Jedich prezident. No, ja ho považujem za jediného verejného diktátora, hej, pretože keď je aktívny vojak prezidentom, tak to je vojenská diktatúra. Ale aj on, ako mopslík Američanov, čo povedal ako Zelenskému? Povedal Zelenskému, že keď protiofenzíva nebude úspešná, takže ešte budú dodávať zbraň, ale najviac do konca roka. Čiže vie, že prehrajú, preto už, že teda, že víťazstvo tam nie je možné, lebo poraziť Rusko nie je možné. Teda dal jasný signál aj konkrétnym vyjadrením o porážke. Zoberte si takisto aj prezident Rade, hej, v Bulharsku, hej, ktorý prefackal Zelenského, že nebude mu dodávať žiadne zbráne, že humanitárnu pomoc. A to ešte pred tým vilniuským summitom, áno? Áno, áno, áno. Ako Radev povedal svoje vyjadrenie. No nie povedal svoje vyjadrenie. Radev nie je prorusky ani protiukrajinský. Lebo však 3 roky dozadu proti bulharskému národu zastavil južný potok. Áno, áno. Čiže aj ústami týchto Američania jasne dávajú najavo, že Ukrajina ich ako problém prestala zaujímať. Oni potrebujú predlžovať samozrejme aj tento konflikt alebo tú vojnu alebo neskončenie vojny preto, aby sa oslabilo Rusko, hej, a Ukrajina ako ruský priestor boli čo v najväčšom rozsahu postihnutí aj ekonomicky, infraštruktúrou a tak ďalej. Takže z týchto záverov treba určitým spôsobom vychádzať, že NATO a spol Američania, pretože tu Rusko vedie vojnu, hej, proti 50 štátom, hej, ktoré sú pod anglosaským vplyvom, presne to bolo v druhej svetovej vojne. Menia oni taktiku. Hej, menia taktiku. Menia taktiku v tom smere, že Ukrajina, hej, ako štátnosť
nie je štátnosťou a potrebujú vťahnuť jej do konfliktu s Ruskom v tejto ďalšej etape koho? No, tieto tzv. Zástupné ďalšie štáty, hlavne Polsko, pobaltské štáty, Pribaltik, ale aj Slovensko a teda aj Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko, ale hlavne teda Polsko, Slovensko, Maďarsko a Rumunsko z hľadiska akože teritoriálnych nárokov na, dajme tomu, Zakarpatskú Ukrajinu, hej, zo strany Maďarska, Slovenska a Rumunska, Bukovina a tak ďalej. A Polska, západná časť Ukrajiny, aby konflikt nadobudol nový rozmer a už hej, Ukrajina nie je hej, v konflikte, ale sú v konflikte nové štáty, preto za tým všetkým aj totálne vyzbrojujú Poliakov a Polska zradná elita, hej, samozrejme, že je ochotná na túto hru pristúpiť, lebo si myslí, že bude tu dominajúcim štátom vo východnej Európe. Samozrejme, že im pomáha aj napríklad Medvedev, ktorý využíva patriotické, národno-vlastenecké heslá, hej, že treba veci do dôsledku realizovať a keď ukrajinská armáda už neexistuje, zanikla, tak treba vyjednávať. Hej. Toto je zradca na ruskej vnútropolitickej strane. Veď to je prezident USA na území Ruska hovorí, že treba rozdeliť hej, Ukrajinu a že teda Kiev, Charkov, Kievská Rus, to je ruské a tak ďalej, ale že teda by si on vedel predstaviť, že so zvyškom Ukrajiny, tam dajme tomu so sídlom v Lvove, hej, by sa mohlo ako vyjednávať, viesť rozhovor. Ja tu zopakujem určité historické súvislosti. Pokiaľ podľa môjho názoru ide o konečné riešenie tejto otázky denacifikácie a demilitarizácie. To je presne ten háčik, ako keď by niekto Stalinovi povedal, už bol na pokraji Berlína, hej, že nebudeme viesť operáciu na území Nemecka dokonca až na bezpodmienečnú kapituláciu, ale začneme rozhovory. Osobne si myslím, že ruské vedenie na čele s Putinom na takúto hru nepristúpi, hoci západné médiá aj prostredníctvom zradcovskej vnútroštátnej ruskej elity, ktorú reprezentuje Medvedev, nikdy nepristúpi. Pretože keby čo i len kilometr štvorcový okolo Lvova, hej, ostal akože ukrajinský, tak by bol vždy územím antiruska. Čiže ten záver asi bude taký, ako niekedy po skončení, teda pred podpísaním bezpodmienečnej kapitulácie, keď maršal Konev 9. maja povedal, hej, Keitlovi sadis i podpíši kapituláciu. Hej, lebo ináč to nie je možné a som presvedčený, že ináč by Putin ani nezačínal túto operáciu, ktorá mu bola vnútená. Hej, lebo však dával ešte v decembri 21 poslednú výzvu, hej, stiahnite sa ako štátom NATO vojenským základňami s borskými zbrojnými systémami na úroveň roku 97, čo neuposluchli, hej, ako nechceli. Hej. Takže
Od toho všetko závisí a myslím si, že Putin bude chcieť dotiahnuť tieto procesy do konca, lebo však a ešte toho roku, lebo sú prezidentské voľby v Rusku, nie? V marci 24. Hej? Sú voľby aj v USA. Keby Trump vyhral voľby, on povedal jednoznačne, že tento konflikt ukončí okamžite a prestane dodávať zbranie na Ukrajinu. Čiže chcem povedať, že Ukrajina ako štát absolútne už neexistuje. Ani politicky, ani ekonomicky, ani vojensky. Veď personálne vidíte, aké sa robia náborové násilné akcie, že rekrutujú duševne chorých ľudí. Ale prečo to robia, hej, na Ukrajine? Veď Zelenský je jasný zrádca, tak potrebujú, hej, znižiť aj populáciu na Ukrajine, pretože ekonomicky Ukrajina neexistuje a štát nemá peniaze na vyplácanie dávok, tak v podstate to je určitá terminovaná likvidácia a zníženie počtu obyvateľstva na Ukrajine. No a mnoho ľudí na Ukrajine to tiež chápe, veď tam Ukrajinci nie sú všetci nacisti. To je len nacistický režim, ktorý teda bol dosadený teroristickým protiústavným pučom. No. Tak to sa zákonite musí a aj odrazí vo východnej Európe a Európe ako takej. Rusi, hoci im bola vnuťovaná obilná dohoda, a to cestou mnohých podnikateľov v Rusku, ktorí na tom zarábali, odstúpili, lebo od tejto zrnovej dohody, lebo sa dovažali zbrane na Ukrajinu. To môže zase vyvolať aké procesy v Európe. Hej? Zvýšenie cien obilia, múky a zase spôsobiť negatívne dopady na životnej úrovni. Hej? Aj dokonca hlad. A môže nastať aj chaos v Európe. Takže a pod tlakom týchto udalostí určite tieto zradcovské elity, alebo nazvíme ich tupé elity, pretože vidíte, že v riadiacich štruktúrach východoeurópskych, ale aj západoeurópskych, aj v samotnej Európskej únii sú akí ľudia. No, jednoducho tupci, hej, ktorí len plnia pokyny, lebo sú vydieraní a robia proti vlastným národom, hej, a vlastným štátom, proti vlastnému obyvateľu. Máme tady telefonát, já zavolám teďka do Humeného, který se s nám pan Záhoranský snažil zavolat, takže já tam zavolám jemu. Doufám, že mi to veme. No. Vyzvání, zatím to nebere. Haló. Tak, pane Záhoranský, jste se snažil dobrý večer zavolat, takže pan, takže teďka můžete hovořit. Dobrý večer. Dobře, dobrý večer. Tak vám pár bleskových informací. Martin Daňo, který natočil ty dvě čestnámi investigativní nezávislý novinár na Slovensku, čo natočil zálezku na Čapal s Todovou, tak je ochotný k vám prísť do rádia, že sa vám ozvu, to je prvá vec. A druhá vec, to zaujímavejšie. Martin Daňo skúmal, čo byl svoje relácie na YouTube, a skúmal sa s nami a vysnoril, že matka Moniky Todovej, Daniela Žemľova, robí účtovničku vo väznici v Leopoldove, kde sedí Kočner, a to je tá istá väznica, kde bol odpočúvaný na tvrdo Kočner pri debate v miestnosti so svojím advokátom. Takže veď pána Hrabina, čo znamená, keď svoj voľne niekto odpočúva rozhovor advokát so svojím klientom vo väznici. Či to nie je porušenie nejakých tých základných práv. A tretia otázka, poznámka Blesková. Marian Kočner je ako osoba slabozraky. Bol síce taká bezcenná informácia, až na drobnosť, že takisto ako Slovensko aj Česko a ďalšie krajiny, tu platí dohovor o právach osob so zdravotným postihnutím, čo je medzinárodná zmluva, a naše zákony sa na implementáciu dohovoru vykadili a Európsky súd pre ľudské práva na takéto
pozbavovanie práv osob so zdravotným postihnutím, zasahom do základných práv na prístupnosť a ďalší, nemajú zhodná zľutovania a pochopenia. Preto Marian Kočner na ústavnom súde, nie je sám, a ja si ústavný súd užívam, žiadal zrušenie obvinení a prepustenie, pretože boli porušené jeho základné ľudské práva, okrem iného aj preto, že je zdravotne postihnutý a naše zákony zo podstaty veci ho diskriminujú na základe zdravotného postihnutia. A to je prísne zakázané. Takže pána Harabina sa spýtajte, že čo vraví na to, keď bezdôvodne niekto odpočúva rozhovor teda obvineného so svojím advokátom vo väznici pri rozhovore s advokátom, či to je všetko v poriadku. Tak pozvajte pána Harabina a potom sa Martin Daňo dohodneme ozve, že na vystúpenie u vás v rádiu má ďalšie informácie k veci. Dobre, pán Harabin vás slyšel, takže ste byl by přímo ve vysílání, pane Záhoranský. Jasné, super. Takže díky, když tak mi zavolíte zítra, abychom se dohodli. Jasné. Díky, naschle. Môžem povedať jednu vec. Vyše 40 rokov som robil len a len trestné právo. Hej. Áno, áno. Bol som konfrontovaný aj s najťažšími viacnásobnými vrahmi. Pre minulého som bol aj v Senáte, kde sme uložili prvý trest do života na podklade analýzy DNA a Rigovi. Nikdy, nech by bol tisícnásobný vrah, som si nedovolil, hej, založiť rozsudok na nezákonnosti spočívajúcej v tom, že by boli porušené obhajobné práva. To nehovorím ako obhajca Kočnera, lebo ja na rozdiel od všetkých tých mudrcov a politikov, ktorí útočia na Kočnera, ktorí sa v minulosti, či už Matovič, alebo Sulík a ďalší aj politici celého rangu, či z koalície, či z opozície stretávali, ja som sa s Kočnerom nikdy nestretol. Ale keď boli odposluchy medzi obajcom a obvineným cez Žemlovu, viem, že to je matka Todovej, pretože ja som mal súdny spor, kedy Todová, táto lesbička za sexuálna deviantka zo Záleskou, ma obvinila, že som odsudil kňazov za komunizmu, čo nebola pravda. Vtedy to bola ešte Žemlová, som vyhral s ňou súdny spor s denníkom, sme 1 000 000 korún mi museli zaplatiť. Takže môžem potvrdiť, že Todová bola za slobodná Žemlová, že jej matka tam robí, a keď teda týmto odposluchom došlo, tak je to totálna zjavná nezákonnosť, na podklade ktorej musí byť zrušený akýkoľvek rozsudok. Bez ohľadu na ďalšie porušenia práv, dajme tomu, jak tu ste tu hovorili, to je pre mňa novum, že základné ľudské práva vo vzťahu k zdravotne postihnutej osoby boli porušené. To znamená, ako sudca, keď mám tú celú sériu porušenia základných ľudských práv, tak už by som sa týmito ľudskými právami ani nezaoberal, lebo základným ľudským právom je právo na obajobu, lebo ide o trestný proces, tak na podklade toho musím zrušiť každý rozsudok. Nie len voči Kočnerovi, voči stonásobnému vrahu. To je právo. Vy keď raz nedodržíte právo a proces, na podklade ktorého sa etabluje a koncovom rezultate je rozsudok o víne a o treste a je založený na tom, no tak to nemožno tolerovať, ešte raz hovorím, bez ohľadu na to, či ide o Kočnera, s ktorým som sa ja jediný na Slovensku nestretol. Predstavte si, teda netreba si to predstaviť, ale vám zdokumentujem, že členka súdnej rady, Javorská, menovaná politikmi, hovorila, že za nedôveryhodnosť justície na Slovensku môžu dve osoby. Harabín a Kočner. Čiže chcela hovoriť, že Kočner, akože odsúdený kriminálnik, a Harabín, ktorý riadil justíciu, kde sme mali súdne konanie 10 mesiacov, teraz máme 3,5 roka, kde som nedovolil, aby sudcovia przdnili svoje
povolanie, tak aby ultraliberálov vyvolali takúto výslednicu, takto hlási Javorčíková, členka súdnej rady, ktorá v roku 68, hej, aby sa dostala z prokuratúry na súd, tak písala vyhlásenie, že odsudzuje vstup, teda, že schvaľuje vstup sovietských vojsk do Československa. A teraz ju používajú ultraliberáli. Ale na zodpovedanie vašej otázky, ako som povedal úplne jednoznačne, Kočner, nekočner, nemôže byť. To je stará rímska zásada na právo, na nepráve. A v trestných konaniach, hej, na porušenie, že to je zjavné porušenie práv na obhajobu. A všetko musí začínať od znovu. Je to hrozné. Tak, takže dál. Asi toľko na to. Jdeme dál. Dobrý večer. Nevím, či som zodpovedal všetko. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Hovoříte o porušování zákona o státních symbolech. Jak jsou v rozporu s ním vyvěšeny vlajky Banderistánu a LGBT? Zřejmě i Evropské unie. Upozornil jsem na to sice již včera, ale poprosil bych i dnes váženého hosta, vzhledem k jeho kvalifikaci, co říká, když ministři České republiky vystupují na průvodu se sprzněnými vlajkami, které jsou z poloviny z vlajky České republiky a z druhé poloviny přecházející do duhové vlajky deviantů. Co s tím Jirka z Pardubic se ptá? No, je to proti zákonu. Zčasti jsem na to odpovedal. Ano, hej. Ano, ano, je to proti zákonu. Vaša právna úprava je taká bez toho, aby som študoval, že to možné nie je. A keď to robia, tak zneužívajú právomoc verejného činiteľa, aj konajú neústavne, čiže v mene štátu páchajú trestnú činnosť zneužívania právomoci verejného činiteľa. Treba v tomto smere podať konkrétne trestné oznámenie. Je jasné, že momentálne policajti a vyšetrovateľa aj u vás to odmietnú, áno, to buďte si istí, ale podať to treba. Treba podať proti tomu potom sťažnosť, keď vyšetrovateľ to odmietne, a treba podať aj na vyšetrovateľa, aj na prokurátora, ktorý to pravoplatne tiež odmietne, trestné oznámenie za krytie trestnej činnosti. Aj toto odmietnú. Ale raz príde aj v Česku doba, kde teda sa tieto trestné činy budú stíhať a nastúpi trestnoprávna osoba, zodpovednosť týchto osôb. A vy budete mať zdokumentované dôkazy, však ako ste, lebo vám konkrétne napíšu blúdy, síce, áno, no, a tým pádom sa usvedčia z trestnej činnosti. Tak, ďakujem na další dotaz. Zdravím vás, pane Kapale, a zdravím váženého hosta pana Harabína. Moc přeju Slovákům lepší časy. Věřím, že to u vás dobře na Slovensku dopadne. Co by se ale stalo, kdyby volby vyhráli ti pobláznění, kteří hlásají LGBT šílenství? Oni dokonce zpochybňují slovenskou historii a uráží Slováky. Zdraví Lenka z Valašska. No, já si myslím, že nevyhrají, a to, čo robia spochybňovanie vlastného národa, vlastného štátu, je tiež trestnoprávne postihnutelné. Oni to robia z titulu svojho ideologického presvedčenia. Veď my vieme, čo je ideológia Švába a Švába, Atali a spol. Aká je to ideológia? Ideológia čoho? My chceme svetový poriadok. My čo potrebujeme? My potrebujeme dosadiť do riadiacich funkcií štátu superidiotov, áno, ktorých samozrejme obyvateľstvo z titulu zrady, záujmov štátu, národa, znenávidí. A oni tú nenávisť masírovacím spôsobom premietajú ako nenávisť voči štát. Čiže cielená myšlienka je aká? Aby národ znenavidel štát. Že my nepotrebujeme štát. My nechceme štát.
ako inštitúcia má svoje nedostatky, chyby, hej, a práve cez týchto, či už juristutov, politutov, restitutov, toto robí. A toto je cieľ. Zrušiť štáty, aby tá globálna verchuška ovládala už neidentifikovateľnú masu na konkrétnom územnom priestore toho, ktorého už bývalého štátu. No a aby ho zotročovala ďalej cez banky a cez už osvedčené systémy anglosasov, ktorí uplatňujú celý čas, nielen voči Slovanom, ale aj voči Afrike, juhovýchodnej Ázii, hej, Latinskej Amerike. Veď si zoberte, ako besnia teraz, hej, v Afrike, Niger. Áno, áno, áno. Ako vidíte, ako besnia, pretože tam sa našli vlastenci, hej, ktorí povedali, dosť bolo kradnutia. Hej, že vy nám ukážete uran a iné súroviny, nielen v Nigerii, ale v celej Afrike. Kúpite ho za 3 eur a predávate ho za 600 eur. A ľudia v Nigerii nemajú čo jesť. Čiže ten koloniálny systém on nebol zlikvidovaný, lebo tie koloniálne metropoly sa pretransformovali do neokolonializmu. No a Niger je toho, a aj ďalšie štáty, je tam už Mali, bolo Burkina Faso. Je toho svetlým príkladom. Oni besniejú. Hej? Ale to len vypovedá o tom, že procesy naštartované Putinom vo svete v smere rovnosti medzi štátom, spolupráce, vzájomnej výhodnosti majú takú silnú tendenciu, že to vidno aj na narastaní vplyvu BRICS, aj čo do členstva počtu štátov alebo uchádzačov, dedolarizácia, že tieto procesy sú tak naštartované, že to už je nezvratiteľné. Preto takto besnejú. A oni ekonomicky a vojensky sú už vyčerpaní, mi to povedal aj Radev, aj váš diktátor. Oni nemôžu vojensky zasiahnuť. Možno pred 5-6 rokmi by ešte mohli. Čiže je to, ja by som povedal pre obyvateľstvo, mimoriadne pozitívne, hej, ale je tu etapa, že zdochýnajúci koň kope. Áno, nejvíc. A je práve dobré, lebo to máte tak, hej, keď niekedy v minulosti, aký bol systém, že vyvážali sa z Afriky otroci, hej, do Ameriky. Áno, normálne slobodných ľudí a tak ďalej. No a často na tých lodiach došlo k čomu? Hej, k povstaniu. Že tí zotročení černosi zlikvidovali, hej, nejakú pirátsku posádku. No ale boli na lodi. Ale ku konečnému oslobodeniu nedošlo, pretože nemali oporu, nemali podporu, lebo prišla ďalšia pirátska loď, hej, ktorá ich po určitom momente slobody, hej, ovládla, okupovala a ich doviezli do Ameriky. No a ale toto je prerušené, hej, pretože tie režimy, hej, a tie prevraty, ktoré tam sú, majú oporu v Rusku. Hej. Čiže neostali sami. A preto tu je ďalší, hej, motiv na totálnu rusofóbiu. Hej? Veď skupina Wagner tam už je ako nástroj ruskej globálnej politiky a oni vojensky zasiahnu nemôžu. To chcem povedať len, že anglosasi ako, a vôbec Američania ako Pax Americana končia. Oni to vidia. Hej? A Rusi nemajú záujem na tom, aby oni tam prišli miesto Francúzov a vykradali ich. Veď aj Sovietský zväz, kedy teda v Afrike bol, veď tam sa stavali cesty, železnice, nemocnice, školstvo. Hej, Gorbačov a spol ustúpili z Afriky a títo začali ich
bez už vonkajšie medzinárodnoprávnej ochrany grabiť ešte väčším spôsobom, ako keď boli kolónie pred 45. rokom. Tu treba povedať aj inú vec. Samozrejme, Čína tiež tým nie je spokojná, lebo ona tiež chce vplyv v Afrike. Lenže Afričania vidia. Čína má iné a svoje záujmy. A Čína nechce rovnoprávne vzťahy s africkými štátmi. Čína sa chce dostať do pozície bývalých západných metropol koloniálnych. Ale Rusi nie, veď to vidno na samite, ktorý bol Rusko a Afrika. Že tam boli všetky štáty. Mimo piatich štátov, áno, presne, hej, tak. Aj Nigéru, ktorých tam nepustili, pretože sú otroci ešte doterajších metropol anglosaských. A práve to, že ich tam nepustili, to vyvolalo totálnu revoltu v Nigérii. Čiže oni robia už chaotické kroky, ktoré idú proti ním. A všimnite si ich retoriku. Puč. Prevrat. Áno. Evidentne vojenský prevrat. Z hľadiska ústavnoprávneho systému, ktorý tam bol. To bol prevrat. Hej, vojenský. Ale na Ukrajine nebol prevrat. Na Ukrajine bol teroristický, nie vojenský prevrat. Teroristický, neústavný prevrat. A o tom Borel, ani Uršula, ani Amerika nehovorí nič. Tu zase sa dostávame do polohy, hej, toho dvojitého metra posudzovania udalosti. A práve aj BRICS, aj Šanghajská organizácia, aj prechod od dolára, hej, znamená, že sa tu formuje nový svet na princípoch spravodlivosti, áno, vzájomnej výhodnosti, rešpektovania záujmov. Hej. Nie, že ty si slabý subjekt, tak teba môžeme vykorisťovať, zotročovať, vykrádať a nič sa nedieje. Niekedy sa štáty ako okupovali? No okupovali sa tak, že prišla armáda a obsadila územie, však to robili anglosasi, hej, vyvraždili indiánov, aboriženov, Austrálii a potom vykradali. Ale teraz prostredníctvom zradcovskej elity bez armády oni vykradajú, hej, a zotročujú obyvateľov. Včetne nás. Ináč tieto systémy riadenia niekedy perfektne využívala terajšie, čo sú, hej, napríklad Osmanská ríša. Hej. Osmanská ríša nemala veľkú a silnú armádu, ale oni dokázali perfektnými obštrukciami kúpiť domácu elitu na Balkáne, ale aj v iných oblastiach na severe Afriky, v Egypte, ktorí zradcovskú politiku presne ako áno, Bazuma, áno. V Nigerii a iných štátoch robili za ní. A toto končí, toto nezvratne končí. Neviem, či som to zodpovedal. Áno, dobře jste o tom hovořil. Já jenom dodám, že právě z těch 54 států Afriky, tam 49 bylo v tom Petrohradě. Ale víte, co je, pane doktore, zajímavé? Já jsem si, když byl ten summit Rusko-Afrika v tom Petrohradě, tak jsem si na našem mainstreamu přečetl, že Putin je zklamán, že mu z Afriky skoro nikdo nepřijel. A ono tam přijelo 49 představitelů státu z celkem 54. Už na úrovni hlavy státu, alebo ano, dvojka státu. Přesně tak, ano. Buď prezidenti, nebo ministři, premiéři. Hej. Jo. A tyhle tu informaci, aby jsme zjistili, tak jsem přečet na izraelském webu. Ty počty skutečné. A oni to... Fakt, ako hovoríte, kladli do tej polohy neúspechu, ale keby sme už aj túto argumentáciu zobrali, tak mimoriadny úspech je ten, že výslednicou neprichodu týchto piatich štátov je vojenský prevrat Nigeru. V Nigerii. Presne tak. Ale dobre, na toto porovnanie. Si zoberte tej Džide, či kde to tam bola konferencia v Saudskej Arábii, kde chceli hovoriť o mierových rokovaniach na Ukrajine a Rusko nebolo členom.
toto propagovali ako mediálne, informačne, ako správu číslo jedna. No môže byť úroveň diplomatická, hej, sladiska hodnoty, čo i len minimálnu intenzitu môže byť, keď tam ten, ktorý vyhral vojnu, nie je. No, samozrejme, Číňania tam boli, hej, ale hovorím, že Číňania hrajú svoje záujmy. Ale toto propagovali ako no, veľ dielo diplomatické, tak to nazvám. Je to přesně tak, že nám tady, že musíme pro ty informace chodit na ty zahraniční weby. Tak, ale tady je zajímavá otázka. Dobrý večer, pane Kapale a pane Harabíne. Taky vašim posluchačům. Slyšel jsem pana Blahu na mítingu spolku Svatopluk a hovořil velmi pěkně o geopolitické situaci. Pane Harabíne, jaký máte názor na pana Blahu? A ještě se zeptám, zdali je to jako u nás, jestli politický slepenec více stran může mít pouhých 5%, aby se dostal do parlamentu. Psá se posluchač a zdraví posluchač René. Tak no, především, jaký máte názor na pana Blahu? Pozrite, aj v smere, hej, jsou různé prúdy, hej, otvoreně vlastenecké, národné. Blaha je jeden z tých představitelů a preto má aj takú popularitu, lebo však cez 80%, keď robili preskumy, je na strane Putina, hoci oficiálne oznámili, že proruských je 72% a z toho sú znepokojení. No a on pomenúváva veci a realitu na Ukrajine taká, aká je. Hej, a hovorí, že zahraničnú politiku nemožno, hej, viesť jednostranne. Hovorí, hej, o spolupráci s Ruskom na takej istej úrovni ako s Amerikou alebo s Európskou úniou, že Európska únia predsa nám nemôže brániť v spolupráci, hej, s ostatnými ekonomickými spoločenstvami, tak že považujem ho za racionálneho dejateľa politickej strane Smer. Ano, ja som ho niekoľkokrát slyšel taky na vlastní oči a uši na nejakých konferenciách tady u nás v Českej republice. Pane doktore, máme po času, který nám byl vyměřen, pořád máme 22. hodinu, já bych vám chtěl hrozně moc popřát jako představiteli vlastenců na Slovensku, aby skutečně vyhrála vlastenecká pronárodní strana, tady to je jedině Smer pana Roberta Fica, aby se podařila sestavit stabilní vláda. No a my spolu se určitě ještě několikrát uslyšíme do doby, kdy vám budu přát a držet palce, abyste uspěl v prezidentské volbě. Pane redaktore, já můžu mít jednu otázku a váš názor? Ano. Na to, co pověte na vašeho vojenského diktátora, který dal prezidentské lietadlo na odvoz ukro-nacistických azovackých veliteľov z Turecka. Čo poviete na to? To ma zaujíma. A jak táto otázka, a či vôbec, hej, no, asi nebola v mainstreame rezonovaná, ale na alternatíve, ako bola, ako vnímaná. Tak bylo to za prvé, môj názor osobní je ten, že to není náš prezident, ale jejich prezident, to znamená americké ambasády a Brusele. Záměrně říkám Bruselu, ale Brusele, protože to je podobný jako tam. No, porozuměl jsem. Tak, takže to je jejich prezident. A to, co udělal, že vládní letadlo s posádkou za naše peníze dal na neomezené létání po Evropě Zelenskému, tak je to, já to považuji za akt v podstatě vlastizrady, protože to letadlo je určené českým vládním
postavám. Legislativa v tom je úplně jasná v Česku, nepotřebujeme ji studovat. Přesně tak, to je naprosto nesmyslná věc, ale tady je další horší věc. On totiž pan prezident, jejich prezident Pavel, prohlásil, že se musí Ukrajině pomáhat nejenom finančně a dodávkami zbraní a munice, ale že to vypadá, že tam budeme muset pomáhat i vojáky. A to je přímé zatahování do války, která není naše. Evidentně. Takže to je... To mi teda, keď vám skočím do reči, hej, že on je asi horší jako Emanuel Moravec. Áno, Emanuel Moravec aspoň z počátku chtěl s Němci bojovat, než se otočil. Ale to těž určitě vyvolá aj u vás, aj keď Česko nebude pod vedením nacistických pohlavárov, otázku trestnoprávnej zodpovednosti za vlastizradu. Áno, to je jediný trestný čin, kterého může prezidenta stát obžalovat. Podle vašeho režimu. Ano, přesně tak. Já doufám, že to tady dopadne u nás ty volby v roce 25 dobře, stejně tak, jako věřím, že dopadnou teďka koncem srpna u vás. Budu to sledovat. Pane doktore, děkuji moc, že jste si na nás udělal čas, bylo to pěkné povídání a hlavně vám přeju hodně zdraví a užijte si zbytek léta a já se zase někdy ozvu, ano? Tak jako užívám si, ale kampaňujem, protože mě nepustí do médií absolutně nikde, takže musím to dotykovou kampaňou kompenzovat. Ono jeden posluchač a priaznivec mi povedal a napísal, že vás, pan Harabin, nemožno pustit do médií, lebo za 2 týždne by bola revolúcia na Slovensku. Asi je to pravda. No tak ja ďakujem tiež za rozhovor a prajem aj vám, aj vašim poslucháčom len pozitívne myslenie. Musíme tak si uvedomiť jednu vec a tým pádom zodpoviem aj jednu z otázok, že čo majú ľudia robiť. Hej? My všetci v našom priestore, či priestore rodiny, či priestore známych, či na pracovisku. My musíme objasňovať idúce udalosti. Je to v záujme ľudí, aby ich ľudia poznali a potom sa vedeli zariadiť. Lebo bez znalosti a ich poznania práve ľudia potom sa stavajú obeťou podvodných lží. A preto treba aj vašu prácu v tejto spojitosti vyzdvihnúť a to vidno aj na raste vašich poslucháčov. Ano. To je tá vlastenecká osveta. Tak, pane doktore, díky za pochvalu. Vy to děláte na Slovensku. No to nie je pochvala, to je kompliment. No, kompliment, ale ano. Kompliment pozícii faktu. To je fakt. Ano, je to tak. Ono to někdo musí dělat, já vždycky říkám. Tak, ještě jednou moc krát děkuju. Všechno dobré vám přeju, všechno nejlepší a dobrou noc. Dobrou noc aj vám, aj posluchačům, všechno dobré. Taky tak. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s prezidentským kandidátem příští rok na Slovensku, panem doktorem Štefanem Harabínem. A zítra také od 20 hodin tady přivítám ve studiu tentokrát Tomia Okamuru a budeme mít také o čem se bavit. Takže to je na zítřek a já se s vámi loučím a přeji i tady odsud ze studia Beta dobrou noc.